Nazdar ľudia, to som ja Ulbrok, toto bude taká krátka informačka kvôli videám. Neviem prečo nejde na môj channel dávať ďalšie videá, možno že toto pôjde, ale už 3 z S4 mi tam nechce dať. Vôbec neviem prečo, ak viete, poradte mi, prosím vás, čo vám ešte tak v rýchlosti poviem. Toto video nebude dlhé, len taká kratulinká informačka. S Katocim pravdepodobne prestanem natáčať a namiesto neho budem natáčať s Brisingerom, s fanúšikom v podstate, no už možno novým let's playerom. To ešte uvidím. A čo by som povedal ešte? Zháňam niekoho, kto vie robiť pozadia na YouTube. Čo ešte tak? Dneska možno natočím ešte aj iné let's play, no natočím let's play z Minecraftu, ešte uvidím. S jedným hosťom, fanúšikom. A tak fakt poradte mi, prečo mi nechce dať videá na YouTube. Dúfam, že mi tam pôjde dať vôbec toto. Ak hej, tak budem rád. A zháňam teda, hej, niekoho, kto robí to pozadia. Takže by som mu poslal v podstate obrázky, čo by som tam chcel, či by to dokázal nejak spraviť, spracovať do jedného. A hudbu, ak počujete nejakú, tak to je skupina Rammstein. Není to veľmi zlá skupina, je to dobrá skupina. Tak počúvam viac metal, ale tento spevák tiež není zlý. Rammstein. Dám do popisu nejaké jeho videá, ktoré ma bavia najviac. A čo ja viem, možno že natočím, no chcel som natočiť paródiu na Old Spice, ale to asi ťažko na Minecrafte, lebo vôbec netuším ako, alebo z niečo iného. Nevadí. Ak máte niekto nejaký hamače server alebo normálny server, dajte mi IPčku, budem hodnotiť servery, aby ste vedeli. Potom mám nový skin, mám offline skin, aby ste vedeli, čože nevýhoda. Momentálne mám financie na to, na Minecraft, ale budem ho mať za pár týždňov ho budem mať zadarmo, takže to sa mi neoplatí už kúpať už teraz. Zatiaľ mám offline skin, ak budete mať niekto nejaký server, tak použijem môjho kamoša, jeho účet, lebo v podstate to náš spoločný, ale on zaň hráva častejšie. A to je asi všetko k tomuto videu. Neviem, čo by som mal ešte povedať. Ja chcem poďakovať Radimu za všetky tie odbery, lebo všetky mám vlastne kvôli nemu, vďaka nemu tak. A ďakujem ti veľmi. Bez jeho by som mal možno tak 4 odberateľov, asi tak nejak. A to bude asi z tejto krátkej informačky všetko. Fakt, ak vás niečo napadá, prečo mi nedodáte videa na YouTube, tak mi pomôžte. Ak pôjde, dávam toto, ak nie, budem si musieť zrejme založiť nový YouTube účet. Fakt neviem, prečo mi to robí. Tak to je všetko. Nazdar.